Dobrý večer. Dúfam, že dneška mi vyjde jeden prank, ktorý som videla na jednom videu. Môže ste ho aj videli aj vy, keď ja som ho videla. A vyskúšame to na rodičov, či mi to vyjde. Ale musím sa predtým dohodnúť so svojím synom, a že by nastavil on kamerky, ktoré mi kúpila nové, lebo už 3 pranky mi nevyšli a keď už nevyjde ten 4., končím s TikTokom. Takže ideme zavolať synovi. Haló. Haló, Filipku, co robíš? Nič, ležím. Ležíš? Pôjdeš domu, nastavíš kamerky, nastavíš toto nové kamerky, co mi kúpila, co som odnesla ich hore pod gači, skryla. Ten saček, hej? Zobereš, nastavíš, zapneš všetko, zapni hlavne u kuchni, u obývačky. Čakaj, kde u kuchni? A kde u obývačky? Kde nájdeš mesto, že by bolo vidno celú kuchyň, lebo neznám, co budú robiť, kde budú spať. Dobre. Daj na jednu stranu kuchyni, na druhú, u obývačky takisto podávaj, lebo 5 by tam mali buď z kamerky. Dobre. Rozumel si? A potom, jak ja im budem jak si napíšem, môžeš, zapneš cez bedňu to tú malú policajnú zvučku. Policajné auto, ja si počnem ktorú. Dobre. Dobre? OK, dám ti na to 30 minút. Daj mi znať, či to pripravil všetko, OK? Dobre. Dobre, čau. Čau. Takže tým chcem mi palce, dúfam, že mi to vyjde. A keď nie, končím s TikTokom. Lebo to nemá zmysel, keď nenachytám ich už. To som už taká slabá na nich. Jak to kričal, že by otvoriť dvere? Open door. Help me. Mami, a on si nevolá babi. Nie, mami. Mami. Help me, mami. Open door. Hej. Jak plakala, ju dala do motora teraz. A dala si jej toto, co... Hej, ale tak aj to si vybírala mokré kapesníky. Ja aj na tomu chodila, aj peľuky, aj mokré. Hej, tá vybrala zo sladku z motora. Aj táto tiež nemá chybu, no. On fakt nemá chybu.